Vítame vás pri dnešnom rozhovore. Dneska sme si zavolali študentku Moniku Mikolajovu, ktorej tvorbu predstavíme vlastne v tomto videu. Monika, tohto roku završíš štúdium na našej škole. Čo podľa teba ti dala táto škola a štúdium na nej? No, tak keby som mala celé moje štúdium, tak dať do skrátky, tak je veľmi zmiešané. Ale z toho dôvodu, že mala som niekedy, vlastne som veľmi rada pracovala a mala som chuť a vlastne som rada aj som vďačná tejto škole za to, že mám možnosť sa kreatívne nejako realizovať. A sú niekedy tiež, napríklad som si sadla nad prácou a nevedela som čo ďalej. A veľmi mi napríklad pomohlo, keď som si dala sluchatka a to myslím, že každý jeden človek na škole rád pracuje napríklad s hudbou, čo som si všimla. Ale celkovo škola mi dala veľmi veľa trpezlivosti nad pracami, lebo veľmi veľa je treba a hlavne my sme nútení v kuse keby pracovať neustále na nových nápadoch a novej kreatívnej nejakej sfére a vlastne treba nejako niečo zo seba proste vyprodukovať a je to ťažké. Ale dá sa to zvládnuť a ja som len rada. Okay. Kedy si sa tak povedať začala stavať na vlastné nohy a začala svoje umenie ponúkať aj verejnosti? No, začalo to vlastne tým, že moje blízky napríklad, alebo rodina, dosť často sa ma pýtali, že by chceli vlastne obraz alebo niečo na pamiatku. Napríklad veľmi často za mnou chodili kvôli tomu, že napríklad nejaké domáce zviera, alebo že im proste zomrel niekto a že ho chcú proste nejako na pamiatku. Tak som začala vlastne týmto. A potom sa to nejako dostalo aj na sociálne siete, napríklad na Instagrame. A potom som to dala už aj na svoju vlastnú webovú stránku, kde vlastne som začala to propagovať aj na sociálnych sieťach. A tam už mi viac kamarátov alebo aj cudzích neznámych ľudí proste začalo písať alebo volať ohľadom toho, že tiež by chceli nejakú zákazku alebo obraz. A tak som vlastne začínala a nejak sa to rozbehlo. A aké máš doposiaľ skúsenosti aj s klientmi, čo sa týka odovzdávania svojho umenia ďalej? No tak doposiaľ mám veľmi dobré skúsenosti a aj odozvy, čo som veľmi rada. Ale stalo sa mi aj niekedy proste, že ľudia vymýšľali scénu, čo je, myslím si, že v takejto sfére je dosť bežné. Ale vtedy si treba zachovať tak veľmi profesionálnu tvár a hlavne slušne si to vykomunikovať. Ale zatiaľ som nemala také problémy a veľmi spokojná som bola a každý jeden človek aspoň mal dobrú spätnú väzbu. Takže bola som akože v tomto dosť rada. Ktorí tak umeleckí autori diela alebo aj iné štýly ťa oslovili, že ťa to tak inšpiruje pri tej tvorbe umenia? No tak vo všeobecnosti sa učíme na škole dosť veľa autorov, aj o štýloch a tak. A ja napríklad na škole ma nejak nezaujali tie autory alebo tie dejiny. Ale jak som si pozerala napríklad interne, napríklad doma, tak ma veľmi zaujal napríklad optimistický realizmus. A ten je pre mňa hlavne zaujímavý tým, že dávajú veľa farieb alebo kontrastu do tých obrazov. A vlastne to chcem ja vyjadriť svojimi obrazmi, že dať taký ten optimizmus a všetko dobre, čo je naokolo nás a hlavne to zvýrazniť v tých obrazoch, tak snažím sa hlavne s tým pracovať. Ale štýl by som povedala, že napríklad ja veľmi expresionisticky nemalujem, skôr tak realisticky, preto sa k tomu viac prikláňam. A napríklad vrstvím dosť často farby a hrám sa s tým kontrastom a hlavne farba je pre mňa najviac asi dôležitá. Popíš svoj umelecký rukopis. Čo ti tak ide, na čo vieš povedať aj sama o sebe, že vážne máš na to talent? Ako všetci vidíme. Tak napríklad ja som toho názoru, že talent není všetko a vlastne treba veľmi, veľmi dlho pracovať na tom, že by ten talent sa dala využiť. Ale keby som mala o sebe rozprávať o môjom štýle, tak dosť často robím podľa predlohy vlastne realisticky a zachytávam fakty. Takže musí to byť nejako ako presné.
Takže sa snažím hlavne realisticky vrstviť farby, tieňovať. A pre mňa je dosť dôležitá napríklad farba, keďže to sú nejaké emócie a dávajú tomu taký život. Takže hlavne na to sa zameriavam. A to je asi všetko, čo by som opísala o tom. OK. Monika sa nerada chváli. Ale keďže tu sedí, tak je jasné, že čo by si v umeleckej sfére chcela robiť v budúcnosti po skončení štúdia? No tak samozrejme som nad tým rozmýšľala. A po škole napríklad chcela by som opustiť zo štúdia a ísť napríklad si vyskúšať sa niekam zaradiť do práce. A vlastne tak či tak, keby som išla na vysokú školu, tak by som musela ísť aj robiť. Takže chcem si to okusiť, akoby. Ale určite sa akoby nezbavím toho a budem malovať ďalej a budem popri robote tvoriť a chcem dať do toho viac energie aj času. Takže nechcem sa toho opustiť, proste baví ma to, takže určite. Možno o pár rokov napríklad pôjdem na vysokú školu, to ešte neviem. Nejak mám otvorené možnosti, nechám si takú otvorenejšiu mysl. Takže. OK. Poznáš aj iných spolužiakov, ktorí takto nejak propagujú svoje umenie ako ty? Práve, že ani nie. Skôr mi príde, že každý sa bojí, alebo keď už má nejaké nadanie alebo talent, ktorý by mohol zverejniť, tak sú to slova, že leniví, že sa im nechce do toho a čo je veľká škoda napríklad. Viacerí ľudia by si tak mohli napríklad nejako zverejňovať. No a je to o tom proste chcieť, takže všetko sa dá, keď sa chce. Takže vidíš potenciál Určite. vo svojich spolužiakoch, ale nevidíš takú tú akciu. Skôr sa boja, určite je to o tom strachu, že aj by mohli, ale majú možno iné priority a možnosti, tak sa venujú radšej tým. Alebo si po škole idú proste len láhnuť alebo niekam vonku, čo je tiež fajn, treba si aj oddychnúť, ale si myslím, že by mohli popracovať aj na tom, čo ich baví, že by ich mohlo napríklad aj to živiť. Takže. V tvojej tvorbe prevládajú zvieracie motívy. Vieš vysvetliť prečo? Dosť často za mnou ľudia chodili s tým, že si chcú zväčšniť svoje zviera, domáceho miláčika. A ja som im to samozrejme chcela splniť. Tak som s tým začala. A nejak ma to zaujalo, pretože ja mám dosť blízko ku zvieratám takisto, lebo som s nimi vyrastala. A dosť často som hovorila rodičom, že napríklad chcem mať doma zoo a takéto veci, takže vždycky mi boli zvieratá dosť blízke a boli pre mňa takou oporou alebo zdrojom lásky. Takže som rada a vždycky ma niečím prosím inšpirovali, tak som ich rada kreslila. Okomentovala by si nám jednotlivé diela zo svojho portfólia? Nevieš nám opísať to dielo Majestátnosť koňa, čo ťa k tomu viedlo, prečo si povedala, že chceš namaľovať práve toho koňa a prečo si zvolila napríklad také pozadie, aké má? Keby som to mala opísať, tak dosť často používam v mojich obrazoch čiernu plochu alebo čierne pozadie, kvôli tomu, že chcem zvýrazniť napríklad prvky, ktoré sú tam dané. A to v tomto obraze som konkrétne robila koňa, pretože ku koňom som mala dosť blízko ako malička a keďže bývam na dedine a dosť často som ich tam videla, tak ma zaujali a kreslila som kone. A v tomto obraze napríklad som chcela zvýrazniť tú majestátnosť toho koňa a že sú považované za také vznešené zvieratá. A chcela som tam hlavne zvýrazniť ten kontrast medzi tou čiernou a farbou, aby tak vynikla. Ešte by som chcela dodať, že som tomu koňu Slovenčina naša krásna. Koníkovi som ešte pridala postroj a tá je pokrytá diamantmi, pretože som chcela zvýrazniť čo najviac ten blahobyt toho koňa. Ďalšie dielo Čaro v prítmi. Čaro v prítmi je taktiež kôň, ale som ho zvýraznila vo vode. A tiež má napríklad čierne pozadie, ktoré má ho najviac ako tak zvýrazňovať. A niekedy v histórii sa považovali práve biele kône ako najviac také
vznešené a boli v palácoch napríklad, tak práve tie som chcela zvýrazniť a dala som to do vody, dala som ho do vody, kvôli tomu, že dosť často sú biele kone spojované aj s jednorožcami a rôznymi magickými bytostiami, preto čáro, ale nechcela som mu dávať roh, lebo pracujem s realitou a neverím takým fantazívnym veciam. Takže som kvôli tomu zvolila také. Prečo neveríš fantazijným veciam? Ako nejde o to, že neveríš, že existujú, lebo však je to fantázia, že to nemá existovať, ako keby neexistuje. Ale prečo sa tomu tak straníš? Straním sa kvôli tomu, že mňa vždycky priťahovala realita a chcela som fakty. A neverím takým tým veciam kvôli tomu, že príde mi to z polovice také klamstvo, ako nejaká ilúzia, čo niekomu napríklad môže robiť dobre, že rád sa niekde ponorí do svojich myšlienok alebo niečoho nereálneho, ale radšej som bola za to proste zvýrazniť to, čo už máme na tomto svete a hlavne to dobré, pretože pesimizmus napríklad ma nikdy nezaujal v obrazoch. Sice je to zaujímavé v tom, že človek sa chce nejako vybúriť alebo vydať zo seba tie emócie do toho obrazu, ale to vždycky ma viac zaujali napríklad tie pozitívne veci, tak kvôli tomu. Keď dávaš to tmavé pozadie za tie kone, tak je to niečo symbolické, alebo je to čisto z toho dôvodu, že si chcela, aby ten kôň na tom obraze vynikol? Skôr tak, že aby vynikol, pretože čierna mi príde taká neutrálna a je to vlastne pigment, takže chcela som to tak zneutralizovať, aby tie farby napríklad nekričali v pozadí. Z takého technického Z toho technického, ale jak som experimentovala, tak som dávala aj iné, samozrejme, pozadia a čierna mi tam najviac vynikla, lebo robí najväčší kontrast medzi tými farbami a práve napríklad tú farbu a toho koňa, keď je napríklad hnedý, tak zvýrazňuje tú takú teplosť, takú hrejivosť v tom. Takže hlavne kvôli tomu. Okay. Ďalšie dielo, Need for Speed, Nissan Skyline GT. To som robila taktiež zákazku pre jedného človeka. A ten si popýtal Need for Speed hru, ktorú tiež som dosť často hrala, jak mala. A zvýraznila som tam auto a obal ich vlastne. A tiež mám dosť blízko aj k autám, dosť ma to zaujímalo, že ako pracujú a vlastne bavia ma, je to taký adrenalín, tak rada ich zvýrazňujem ako emóciu taktiež v obrazoch. A je to také niečo technickejšie, kde sa môžem vyhrať. Takže Máš rada výzvy? Mám rada výzvy, áno. Každý jeden obraz je pre mňa nejaká výzva. Takže rada vidím, ak sa niekam posúvam, že je to na tých obrazoch značné. Takže máme ešte podľa mňa určite kde sa posúvať. Potom tu máš ďalšie autíčko Nissan 1805X. Áno, zhodou okolností som robila aj ďalší Nissan, takže je to vlastne zbierka, ale už pre iného človeka. A to bola tiež akože predloha podľa fotky. Takže chcela som hlavne zvýrazniť tú farbu. Je tam veľmi zvýraznená oranžová, červená a ružová, takže to dáva taký teplý pocit. Robíš tú farebnosť, kombinuješ nejak intuitívne, alebo si to predtým navrhuješ? Skôr intuitívne, ale mám aj pred sebou väčšinou predlohu, tú fotku. Takže veľa tam až neopravujem, ale snažím sa hlavne tie farby zvýrazniť. Po fotke možno nie sú až tak, ale ja ich dávam viac. Potom tu je Hotel Bloemendal v Holandsku. Áno. No tak ďalší obraz je už taký tiež viac technickejší a to som robila práve architektúru a hotel v Holandsku, kam to aj práve že šlo. A veľmi príjemnú a spätnú väzbu som mala takže som sa veľmi potešila z toho, že práve tam to išlo. A tam som sa dosť vyhrala s tými detailami, takže to bola dosť ťažká práca a trvala mi celkom dosť dlho. Takže rozprávame sa o akom časovom rozmedzi? Tak možno 3
3-4 mesiace. OK. Nerobila som to neustále, takže vlastne robila som si samozrejme aj pauzy, mala som aj niečo iné na robote, ale väčšinou tak som sa vracala k tomu. Takže dosť mi to dalo zabrať, ale som rada, že som niečo také vytvorila. Ty si ten obraz potom im odovzdala na učiteľovi? A ty si im ho predala? Ja som ich ho dala, no, aj A predala. prišla ti nejaká spätná väzba ohľadom neho? Prišla mi, áno. A to práve od majiteľa, že sa mu to veľmi páči a že sú potešení z toho, že nikto im ešte tak nemalovalo napríklad ten hotel. Takže som bola rada. Ďalšie dielo tu máme, že blahobyt. No, tak blahobyt, ako ste si už všimli, tak dosť často nejaké majestátne veci sa snažím. Alebo také vzácne pre niekoho a v tom obraze som robila Zátišie a to bolo vlastne robené olejovými farbami, kde som experimentovala s technikami a tam som chcela tiež zvýrazniť takú tú vznešenosť tých vecí a pre niekoho napríklad veľmi vzácne veci a to boli misa s ovocím, zlata a čbán zlatý, kde pre mňa napríklad to má význam v tom zdravotnom štýle, že zdravie pre nás podľa mňa to najpodstatnejšie a mali by sme si ho chrániť. Takže som chcela hlavne týmto zvýrazniť. A hrála som sa s tieňmi, kontrastom. Takže sú to aj tvoje, aj ty ich vnímaš ako také vznešené veci, hej? Áno, určite. Potom sa je ďalšie dielo, alpské kravy. Tak to si veľmi dobre pamätám, som bola pred domom a bolo leto, takže som mohla malovať vonku a som si vytiahla vonku stojan a malovala som práve prírodu, kde som zvýraznila krávy v Alpách a vlastne je tam krava, ktorá má aj teliatko, takže niečo, čo už my ľudia taktiež poznáme, takéto materinstvo, tak som chcela takúto lásku a takom príjemnom prostredí zvýrazniť. Takže taktiež je to zvierací motiv, čo ma veľmi bavilo. Mala si nejakú realistickú predlohu, alebo si videla tie kravy? Krávy na dvore nemáme. Ale mala som predlohu, áno, takže, ale niektoré veci som si podľa seba už pravila. Takže... Tak už máš takéto realistické oko, tak si vieš veci aj predstaviť a to namenovať. Potom asi práca, ktorá ma najviac zaujala, lebo mám pocit, že sa to trochu aj líši od tvojho zvyšného portfólia. Šelma v zväzku. Áno. Líši sa to tým, že tam som viac použila pozadie, ktoré kričí. A je tam taký väčší kontrast farebný, už to nie je tak medzi tieňmi, taký ten prechod, ale pozadie má kriklavo oranžové a má zvýrazňovať takúto agresiu, alebo niečo, že tak kričí, alebo je v pohybe. A hlavná stredová vec, ktorá tam je, alebo zviera, tak tam je šelma, ktorá je naschvál posunutá viac doľava, aby evokovala taký ten príchod alebo pohyb. A je v zväzku kvôli tomu, že je obtočená keby hadom. A ten had ju obtáča tak, že keby svoju tvár alebo hlavu má v papuli tej šelmy. A chcela som tak zvýrazniť takú tú bezmocnosť a agresiu, keby niečo také medzi tým. Preto vravím, že ma to zaujalo, lebo pri porovnaní s tvojimi ostatnými prácami je táto najviac za mňa, nepovedala by som, že štilizovaná, lebo tá šelma je zobrazená celkom realisticky aj s tým hadom, ale to samotné pozadie vo mne evokuje takéto niečo nepoznané, niečo fantazíne. Fantazíne až tak nie. Tak je to niečo, čo nevidíš? Hej, je to niečo, čo nevidíme a chcela som niečo experimentovať, vyskúšať, tak som dala práve také pozadie, aby kričalo doslova. A je to vlastne protipol farebný, lebo zvolila som teplú a studenú farbu. Tým pádom, lebo tá šelma je studeno zafarbená,
tak som tam chcela vytvoriť taktiež nejaký kontrast. Hlavne na to sa asi zameriavam v mojich obrazoch. Takže nejaká taká symbolika, čo sa týka tých farieb, to moc... Tak tá šelma by byť chladná skôr a to pozadie také agresívnejšie, že sa tam niečo deje, nejaká akcia. Väčšinou to tak bolo zvýrazňované takými teplejšími farbami, červenými, a červená práve tam mi prišla až príliš silná, tak som tam zvolila oranžovú. Takže ide o to, že akoby v tebe evokuje to, že šelma ako tak o sebe, ako také zviera, môže byť také chladné znútra, ale tým, ako je nebezpečné, tak je hrozba pre to okolie, preto má to takú agresívnu farbu. Áno. Dobre si to pochopila. Takže áno, tak. A Haca mi tam aj kompozíciu, nie? Tak akože hodil, takže ako kompozícia. Som sa chcela spýtať, či vnímáš nejakých konkurentov? Konkurenciu Či si sa až tak, stretla? až tak skôr nie, ale určite keď sa budem posúvať ďalej, tak už budem vnímať nejakú konkurenciu a aj ľudí, čo s tým počítam. Napríklad aj veľmi často vidím aj ostatných, jak sú veľmi šikovní, čo si tiež poviem takedy, že wow, že chcela by som takisto kresliť alebo malovať, ale každý si myslím má svoje nadanie proste na niečo, takže netreba sa nejak tak až pripúšťať ostatných a to, čo robia. Skôr to vnímam ako inšpiráciu určite. Takže rada aj by som spolupracovala s inými ľuďmi. Veľmi ma to baví. Ako aj tak spoločnosť, takže určite, akože vnímam ju, hej, že je, ale nie v zlom svetle. Že v čom vnímaš, že aké akcie alebo aktivity ťa posunuli? Že vnímaš taký ten progres možno na predmety? Alebo také dačo? S predmetmi určite som viac blízka s praxou. Tam sa najviac tak viem rozvinúť, alebo svoje nápady už posunúť niekam ďalej. A táto škola ma najviac tak oslovila v tom, že môžem tie nápady, ktoré vzniknú, niekam posunúť ďalej, v takom zmysle, že mi do toho nikto nekecá až tak, že keď tak iba technické veci sa poupravuje, ale že môžem ten svoj konkrétny nápad, ktorý sa nemení, ďalej realizovať. Takže od toho som celkom rada. Vieme, že si navrhovala aj rôzne predlohy, námety na maľby, na steny napríklad, v rôznych areáloch alebo v rôznych budovách. Čo ti to podľa teba dalo? Aké si mala z toho pocity? Tak napríklad mňa viac bavilo robiť veľkoplošné maľby a na väčších formátoch. V obrazoch som sa tak nemohla napríklad vybujačiť, lebo je to ťažké na prenos, takže steny sú taká iná alternatíva, ktorá ma veľmi bavila. A určite chcem v nej pokračovať a keď bude nejaká možnosť, tak pôjdem určite malovať. Ale také návrhy na steny sa napríklad realizovali troška ťažšie, než na malý formát. Ale dalo mi to skôr to, že vnímať tak ten objekt celku, že treba to proste premyslieť. Nie je to už len také, že prídem, malujem si. Ale aj kolektív bol veľmi dobrý a dosť sme si tam rozumeli a pomáhali. Takže určite by som šla znova. Doma som napríklad pracovala na logu Maino, čo je vlastne logo Činolo, a to práve pre môjho otca. A ten si popýtal do garáže, nech namalujem takú obrovskú maľbu toho loga, lebo sa mu veľmi páči aj tá značka, aj má veľa Činelo tam mať a je vlastne bubeník. Takže zrobila som mu radosť a počas zimných prázdnin som tam sedela a malovala si každý jeden deň, čo ma veľmi bavilo. A vlastne je to iné malové na takú štrukturovanú stenu. Takže naučila som sa aj iné techniky a ako vlastne pracovať s ňou, ako ju pripraviť. A tak dosť často sa tam prídem pozrieť a si poviem, že je to také obohatenie priestoru, čo dáva radosť a to ma hlavne naplňa. Takže spätná väzba od ocka bola fajná, hej? Bola fajná. Paráda. Dosť často vytváram aj vlastne keby darčeky pomocou malovania alebo nejaké obrazy.
čo som rada, že ľuďom sa páči. Vieme, že sa venuješ maľbe na stene, či na rôzne formáty platná a tak. A venuješ sa aj iným maľbám, tlači, alebo... Teraz som napríklad skúšala na internáte, keďže bývam na strednom Slovensku a dochádzam až sem. Tak venovala som sa na internáte napríklad tlači s linom, takže vyrývaní do lina. A to je taká tá klasická grafika, ktorá sa na začiatku väčšinou tvorila. A to ma celkom zaujalo, lebo chcela som sa niečo úplne z iného súdka keby naučiť a niečo o tlači a jak to funguje. Takže začala som toto práve robiť. A tam som sa najviac popálila, by som povedala, pretože veľmi veľa chýb som porobila, veľmi veľa som sa musela naučiť a často sa mi stalo, že som napríklad nevedela o tom, že keď sa tlačí, že sa to musí zrkadlovo dať. Takže dosť často som to vytlačila zrkadlovo, som sa chytila za hlavu, že to musím zrobiť znova, pretože som to celé pokazila. Takže tam som sa naučila, že precíznosť je na prvom mieste a musím to zrobiť tak, jak sa to má, že by to vyzeralo aj dobre. A vlastne venujem sa aj tomu, že snažím sa potlačať na textil a robiť také kúsky práve na zákazku. Takže dosť veľa tričiek som tak porozdávala napríklad. A teraz pracujem na tom, aby som si vytvorila keby vlastný domáci list, že by som to mohla tlačiť tak, ako sa má, pretože je to drahé, je to drahá tlač a treba na to veľa financií, ktoré sú ťažké zohnať popri štúdiu, ale dá sa to. Takže pribudnú nové vecičky v portfóliu. Mali by. Keď všetko vyjde, tak má, takže by mali. A budem rada, keď sa to niekde dostane aj na trh, že by si to ľudia mohli kúpiť. Takže je to také koníček, ktorý chcem zdieľať. Študuješ odbor propagačné výtvarníctvo. Čomu sa najviac venujete? Čomu sa najviac venujú propagační výtvarníci? Tak keby som to mala tak zhrnúť, tak je to určite tak z každého súdka a venujeme sa aj napríklad tej digitálnej tvorbe, čo je teraz známa ako moderná, a potom aj takým tým tradičným technikám. A dosť pracujeme aj s rukou a práve, že treba si cvičiť podľa mňa tú ruku a nejak rozkreslovať, práve aby sme to nezabudli, takže neustále tvoríme. Ale digitálne taktiež je dosť ťažké robiť a to si podľa mňa veľa ľudí myslí, že práve, že nie, že to robí všetko za nás. No proste není to tak. A napríklad venujem sa aj tvorbe log a propagácii firmy, čo celkovo mi príde, že náš odbor je, keďže propagujeme proste svoje veci a svoje nápady a musíme si ich aj obhajiť. Takže venujem sa aj tomu a pracujem cez Adobe, čo ma celkom chytilo. A chcela by som sa tomu venovať aj naďalej a pomáhať tak firmom napríklad, alebo teraz napríklad máme maturitnú tému a ja som si napríklad vybrala korporátnu identitu a to znamená, že vytváram vlastnú firmu svoju, kde si navrhujem svoje logo a celkovo robíme bannery alebo plagáty, navrhujeme, ako bude vyzerať celý vlastne finálny dojem tej firmy. Takže venujeme sa aj takýmto veciam. Ale napríklad aj sme robili aj s linom, čo je takáto tradičnejšia vec. Takže dosť často to striedame. Vieme niečo aj o kamerách, vieme niečo aj o šití, vieme niečo z každého trošku, jak sa hovorí. Takže vlastne na tú svoju osobnú propagáciu a osobnú prácu, ktorej sa venuješ pri predávaní tých obrazov, kedy na to nájdeš čas? Keď v škole hovoríš, že máte toho tak veľa? Tak
Táto škola je o tom, že by sme si aj popri svojom voľnom čase robili aj veci do školy, to mi je jasné. Ale väčšinou, keď mám voľné dni, tak doslova sa musím prekonať a ísť niečo vytvoriť, niečo robiť. Ja som si už, mi príde nadobudla nejaký ten zvyk a to, že keď už dlhšie nič nerobím, tak mám takú doslova, že také zimomriavky, že chcem už niečo vytvoriť a chýba mi to. Takže skôr si hľadám a vždycky si niečo nájdem, čo nové môžem vyskúšať a robiť. Takže vždycky, keď mám voľný čas, alebo aj keď nie, tak si snažím nejako... Taká tá disciplína, proste treba si nejako ten čas zmanažovať. Takže hlavne tak. Aký je tvoj najväčší cieľ, čo sa týka Môj umeleckého cieľ, smeru, alebo aj nie? môj cieľ je hlavne robiť to, čo ma baví, lebo to je podľa mňa najdôležitejšie v tomto svete. Lebo to, čo ma nebaví, to určite nájdem hoci kde. Ale to, čo ma baví, určite sa toho chcem proste chytiť a nikdy sa od toho neodlepiť. A to je práve malovanie, čo robím od malička. Ale cieľ, keby tak do budúcna mám rozmýšľať, tak určite možno aj robiť nejakú inú robotu, popri ktorej si viem oddychnúť aj od toho, ale tak s takým nadšením sa vracať k tomu po robote, alebo keď mám voľný čas, že chcem niečo vyprodukovať, chcem niečo dať tomu svetu a niečo po sebe zanechať. Takže hlavne v tomto ohľade. Čo pre teba znamená umenie? Možno to, že maluje. Tak čo robí umelca umelcom? Si mala so mnou robiť toto interview, budem teraz zrezať. Ale ja som rada práve, že to je dobré. Lebo keby som tu mala takoho, kto tu len sedí a nič nehovorí, to by som ani ja. Takže to je fajn. Ja som prišla z primáčok, to čo ti poviem, ja už len som sa hlbená do všetkého. No, dobre. Ja som prišla z niekaď, ale ani neviem. Pôjde. Hlavne to, že dáva čo zo seba, ne? Asi niečo proste zo seba produkuje, robí. Ale čo je to niečo? To niečo. Čo je to v tvojom prípade? Skôr u mňa je to taký workoholizmus, že proste musím doslova taký workoholizmus, že ja musím v kuse dať čo robiť. Ja keby ADHD mám, alebo ja neviem. Pritom ho nemám, ale proste taká tá chtič v kuse niečo produkovať a robiť už len z toho zvyku. Takže skôr toto si tak kompenzujem, že v kuse čo musím robiť. Ale čo pozorujem na ostatných, tak je to skôr takéto, že dostanú inšpiráciu, tak začnú niečo tvoriť, alebo dosť často sa niečo tak náhodne vytvorí. Napríklad. Takže... Je podľa teba dôležitá myšlienka v umení? Nie vždycky. Niekedy tá myšlienka vznikne ani nevieme jak. Ty sa skôr zameriavaš na to také esteticky pekné? Ako myšlienku za tým? Tak keby som robila čisto len s myšlienkou, tak by som bola ako ostatní autori taký expresionistický, ktorí chceli už nejak zanechať pocit, iba farbu tam načapali alebo niečo. Proste je to už také, že ide aj o tú myšlienku, ale určite pozerám aj na tú estetiku, nech to vyzerá. A keďže zanechávam realitu, alebo sa inšpirujem realitou, tak sa to musí aj podobať. Takže snažím sa čo najpresnejšie, najdôveryhodnejšie zvýrazniť to, čo kreslím alebo malujem. Takže určite aj jedno, aj druhé by malo byť tak podľa mňa vyvážené 50/50. Uh-huh. Iní umelci napríklad dosť často robia tak, že 80 alebo 90% je len myšlienky, čo mi príde moderné umenie už také. Ale keď si tak všimnem, tak každý jeden smer tak kolíše. Že ľudia, keby majú už niekedy dosť toho, že robia sa len expresionistické veci a potom to hneď padá na to, že chcú sa zbúriť proti tomu a robia zrazu hyperrealizmus čistý
a potom znova, takže hľadáme ten taký balans, ktorý asi nikdy nebude. Takže tak. Myslíš, že ten balans je, že ho treba? Nie v každom prípade. Takedy tá nerovnováha je niekedy ten balans, mi príde. Že musí byť niečoho viac, aby bolo niečoho aj menej. Vždycky to je také... Nie je potrebné podľa mňa. Je to na každom človeku, čo viac cíti. Niekto cíti viac emócie, tak ich chce viac výrazniť v tom obraze napríklad. A ja to mám asi tak viac vybalansované. Snažím sa aj na jedno, aj na druhé pozerať. Ale záleží aj od motívu a od obrázku, že aký je. A že pri nejakých napríklad je potrebné viac sa venovať tej myšlienke, alebo pri nejakej vôbec napríklad. Takže... Ale zase to je to, že keď robíš vlastne tie veci na zákazky tým ľuďom, tak tvoja myšlienka za tým moc nie je, lebo je to vlastne na zákazku, je to hlavne o nich. Ale keď sa zameriame napríklad iba na moju tvorbu, také, že z mojej hlavy, tak hej, snažím sa niečo, čo ma inšpirovalo kresliť a nejak si to aj dotvoriť podľa seba. Napríklad tá šelma v zväzku, to som robila sama. A na tom je viac tak vidno taká tá experimentácia medzi tým. Takže nie je potrebný ten balans podľa mňa a ani sa riadiť podľa nejakých pravidiel. Každý to cíti individuálne, takže o tom je podľa mňa to umenie. Mala si na škole nejakého mentora, nejakého učiteľa, ktorý ťa povzbudzoval a pomáhal ti k tomu ísť vpred? Skôr ma nenapadá tak konkrétne, že meno povedať, lebo každý jeden ma nejak inšpiroval a posúval vpred, ale nepovedala by som, že jeden konkrétny. Vždycky to boli viacerí, z ktorých som si brala tak nejaký príklad alebo niečo. Takže konkrétne mena neviem spomenúť, ale ako určite ma podporovali na tejto škole, takže to som rada a posúvali vpred. Takže skôr to bolo také všeobecné. Že tak ako ku každému študentovi? OK. Čo by si odkázala budúcemu propagačnému výtvarníkovi? No tak tým, čo na túto školu idú napríklad, alebo sa chystajú, alebo premýšľajú aspoň o tom, tak by som odkázala hlavne to, že netreba si všetko brať úplne vážne na tejto škole, že je to skôr také, tak sa upustiť skôr. Je to proste zážitok, ktorý zažijeme len raz, už sa nebude opakovať, treba si ho užiť a hlavne nepozerať na ostatných, že čo si úplne až myslia. Lebo viem, že veľa ľudí sa tu vie zaseknúť práve na tom, ale skôr to tak neprežívať, skôr si tak prísť oddychnúť, pomalovať, niečo vytvoriť. Je to skôr o tom tu. Aj sa niečo naučiť. Takže to učenie napríklad ma viac baví, keď je to niečo, čo aj sama viem využiť, vytvoriť. Takže po mne je to fajn. OK. Aký máš názor na AI? AI. No, to je taká dosť populárna otázka v dnešnej dobe. A nepoviem, sama využívam niekedy aj AI, ale dosť ma keby straší to, jak veľmi rýchlo sa to za tie roky posunulo. Takže určite by som tomu dala nejaké medze, keďže všetko by malo mať nejaké proste. Takže... Čo sa týka toho umenia, Čo sa týka umenia, tak to hovorí, že nám to bere robotu, čo si nemyslím úplne, lebo človek, ktorý sa vyzná v umení a chce robiť umenie, tak tú hodnotu v tom vytvorenom bude vždycky cítiť. Mm-hmm. Iné je vytlačený obraz IKEA a iné je naozaj namalovaný a že ten umelec tomu niečo naozaj nechal a je v tom, za môjho názoru, ja vždycky pri každom obraze cítim nejakú energiu z toho obrazu a vlastne niečo, čo tým chcel umelec možno povedať, alebo aj nie. Takže určite tam je cítiť nejakú tú emóciu a v AI zase nejak
nemyslím si, že je. Je to dobrá nápomoc, ale nemala by nahradzovať niečo. Určite. Ďakujeme za zhlédnutie dnešného videa, dnešného rozhovoru a dúfame, že sa vidíme na budúce.